prendere di one box. Pozor, tam sa pôjde. Ja ho neviem trafniť. Jeden dole. Už je nás. Dostal. Dole. Kde? To, u toho vchodu tam je. Napravo od toho týčka byl, jakoby. No, tam. Ježiš, ještě ten nebal být dole už? Ne, asi jsme zabili velká to stejného.
lanterny ještě. Tak já jsem přišel. Já jsem ti slyšel, ale to je zvláštní. Je tady. Jde ke mně. To som dal na jednu ránu, tak to nemôže byť, musel byť ten mŕtvy. Ne. To je, dve mŕtvy sú tu? Ne, vidím jednu, ale to je ten druhej, to bol ten, určite. A ten je tady taký, lebo bol mŕtvy. Dal dvie hlavy s tým. Mosina? Nie, lebo vám. Ten barný bude. Na quiz will have on me. Mal jsem za PHP čekuje, že to bude. Ale strašně moc jsem si pomohl tím beatlem, tu jsem se ho tam vyhodil, viděl jsem kde, ale pak jsem to nedokázal jako využít. Obviously. Ale to bolo po mne, som si stopajte. Myslím, že to bolo po mne. Mali byť rovno pri mne a ja nič nevidím. Majú trochu výhodu, lebo majú...
Ani se snad nemohu, možná ještě odnes. Vidíš něco, já absolutně nic nevidím. Ne, vůbec, nic. Já to obídem z jedné strany, ale nevím, co snad, že netriggerně z kurakov. To se už nedal. To je pěkná pěkná. Někdo pícel, tuším. Ale to jsem to byl non-bounty, takže bounty žije. Vůbecně? Ne, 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 tady jsou hned tady takové na tom. Zleva do spodem. A já to stahu trošku. Já mám 75 HPček, já jsem nerád moc tady. To má já. Leží tam jako mrtvá? Jo, jo. Tak aha, tak to je asi podle mě poslední týpek tady tím pádem. Nie. Ještě jsem tu týtou týpka. Ten tu je týková tu bounty. Alebo bol čierny, hej? Ten bol tiež čierny? Čo ťa išlo rašovať? No, bol kabát přes hlavu. Áno, no tak to možno bol tento. On loží bude podľa mňa toho typka, to ti bol. Keď neuvidíme, že píka bounty, tak je oží. Mám ešte jednu tú mouku. Jsem spolaž, tak mám to podřeď, ale... Tu na tom mieste zvýzera byť, ale... Bežia, bežia, ale neviem. Tu je, ale neviem, či ho neoživil. Dostal. To nemôže byť ten oživený, lebo by bol mŕtvý. Nice. A jednu ránu.
Ale vieš ma oživí, ale bude tam, on možno bude oživovať aj toho. Počkaj, ale to není... Toto je Devil's Advocate. Vole, tam vôbec nevidím nikto. Tam. Pri tej chatke, tak poď. Na mňa skúsa tam, no. Ale otvára dvere. Na jednu ranu, čiže môžeš sa tam predierovať. Nice shot, už nemá HPčka. Je mŕtvej. No však hovorím, že už nemal heal. Asi tam už nikto není, to skôr mal živý heal. Pretože... To viem. Ale pekne. Ale ten je tiež musí byť na jednu ránu. Jo, to je ten, bude mne na začiatku. Jeden dole. Odbudilo tam pekne, good job. Nikto tu ešte není, pozri pre istotu. Nie, nie. Niečo lepšie, čo by som chcel. A vždycky by si kúpim tú zbraň a budem sú si zbaltiky a prka. Ja túto som zabil ja, no, tady túto tú paninku. Ešte. Nemám psycho, nemám nič. Niečo tu môžem zabiť, čiže asi lepšie. Zapíram sa jej jenom tá blbina. Správ si to. Hele, ja tu mám toto. Nie. Áno. Sa, to je ten môj. Môžeme ísť nájsť a si to dokončiť niekde. Ale tu je ďalšia mŕtvola, čo mi dal lúknuť. To nie sú tí psi, asi to nikde. Musím sa pozerať. To je jedno, poďme zpátky, to je jedno, to bola dobrá hra. Môžeme, to úplne vyčistíme. To ja nechápem, jak žiješ, ale to... Stalo sa mi to nespočetne krát, že som takhle...